veľa sily, ako som povedala, nech nám dlho žije, Juraj milý. A hlavne, aby sme sa mali navzájom naďalej radi, aby ho naďalej bavilo poľovníctvo, ale hlavne, aby aj na ďalších lyžiarskych pretekoch vyklepal tých mladých a získal nejaké ocenenie. Verím, že sa dnes všetci budete cítiť dobre, že mu zaželáte a želáte len to najlepšie a verím, že sa v takejto dobrej nálade a v takejto dobrej pohode budeme stretávať aj naďalej. Juraj, všetko dobré, veľa zdravia a Marika, tebe tiež vďaka, lebo ty si to všetko vydržala, aj jeho lyžiarske záľuby, aj poľovnícke záľuby, takže všetko dobré a vďaka za pozvanie. Ďakujem pekne. Milí moji, ďakujem za všetky gratulácie, za všetky želania. Ja si dovolím opätovať a aj vám takisto popriať hlavne dobré zdravie do budúcich rokov. Keď som sa tak zamýšľal nad tým, že ako veľmi rýchlo to ubehlo, tých 7 decénií, tak rozmýšľal som, že čo to všetko ako naväzuje a čo to všetko spôsobilo. Tak myslím si, že som bol tých 45 rokov z môjho veku pod dôslednou kontrolou mojej manželky. Zároveň, keď to tak hodnotím, tak musím povedať, že mám vynikajúce dcéry, vynikajúcich zaťov a tým korením celého nášho doterajšieho fungovania sú naše vnučky, ktoré skutočne na toto obdobie, na vrcholenie toho životného, tej životnej dráhy sú tým ozaj korením nášho života. Som veľmi rád, že sa stretávame takto, že som v kruhu rodiny, z kruhu najbližších priateľov a verím, že tie roky, ktoré sme spoločne strávili, budeme môcť nejakým spôsobom prehodnotiť, pretože ja si myslím, že už na tej 70-ke není Boh vie čo oslavovať, ale spomínať na to, čo bolo pekné, čo sme pekné prežili a myslím si, že na to je dneska vhodná príležitosť. Takže prajem vám príjemnú pohodu, veľa pekných spomienok a dvíham pohár na vaše na naše a vaše spoločné zdravie. A na tvoje jubileum. Tak. Živio, mnoga leta, živio, mnoga leta, živio. A ty môžeš po anglicky. Nie. Happy birthday. Trošku. A zdravie. Ešte sa mohli stojať. Môže sa posunúť, Dalibor, nemusíš sedieť na rohu. Dobre. Pardon. Ale toto je dáko Ešte je stále. lebo ešte máme za záhradou. To veď aj my nepopíleme. Gabo, pozri sa, aby si tam aj ty bol. Vidíš? Správy by ste mohli čítať. Správy by ste mohli čítať. Vieš čo, raz sme mali okresy